Talianskej 21 je Andrea Pirlo. Pozor na Ivana Šranca, dravý prienik Šranca. Penálta musí byť! Áno! Dajú. Je tam. Ježiši. Bude to penálta, musí to byť penálta po zákroku na Ivana Šranca. On na pomedzného dá. Ježiši. Bojím sa. Tak buď filmovanie Šranca, alebo penálta. Ale my veríme, že škótski rozhodcovia ukážu jednoznačne na biely bod, pretože Ivan Šranc bol zasiahnutý nedovolene. Uvidíme zo spomalovačky, ale vyzeralo to. Neviem, prečo sa na pomedzného spolia, on to mohol vidieť. Mal to vidieť hlavný zo svojej pozície. Steven McLean. Len nech ukáže na biely bod. Toto musí byť pokutový kop. Je tam aj Richard Lásik ako náš kapitán, ktorý samozrejme nemôže veľmi diskutovať, pretože už jednu žltú kartu dostal. Toto je dlhá diskusia. Čo tam rozhodcovia riešia? Roh? Tak to je neuveriteľné. To je neuveriteľné. Ani Ivan Galat nechce uveriť tomu, čo sme teraz sledovali. Dajú opakovačku teraz. Marek Mintal protestuje, Norbert Hrnčár takisto. No každý, kto tam je. No teraz sa pozrieme na to. Šranc ide dopredu, preniká cez prvého hráča, preniká aj cez druhého, padá. Čo chceme ešte? Červená karta pomaly ešte za to. Ivan Šranc si posúva loptu teraz. Teraz si ju posúva. Jasný faul! Nech sa na nás rozhodca nehnevá. Celý Škóti blbý, keď tak mám povedať. Poškodené Slovensko v baráži majstrovstiev Európy 2015. Jasný faul. Jasná penálta aj s minimálne žltou kartou pre Bianchettiho. Tak toto je. Ale povedzme si na rovinu, koho chce UEFA na európskom šampionáte? Taliansko alebo Slovensko? Nepochopiteľný verdikt. Čo sa to tu deje? Toto je tá neskúsenosť. Toto je tá neskúsenosť. Samozrejme. 33-ročný rozhodca vykazovať niekoho diskutuje minútu so svojím asistentom. Ešte vedúceho mysle to mohol kohokoľvek, keď už. Toto nám len uškodilo. Mal stať postup. Čo chceme ešte? Jasná penálta domáce. Aj keď on ako nešiel po nohách Šrancových, ale preťal mu dráhu. No, teraz vidíme lopta. Kontakt tam bol, toto musí byť penálta. Toto musí byť penálta. Bo Ivan nevyskakoval, bolo vidieť, že tá noha bola chytená zadná. Ops. No, aby nevylúčil z reláka teraz. No už sme dohrali. Tak to je neuveriteľné. Tak toto je škandál v priamom prenose. Dvojnásobné oslabenie pre Slovensko po červenej karte Adama Zreláka. Takto nešťastne sa možno končí slovenský sen o Eure 2015. Už je tam aj Dobrivoj Rusov, ktorý vidí takisto žltú kartu. Dobre si zapamätajte do budúcnosti meno rozhodcu Steven McLean. Ukazuje aj Hrošovský, áno, všetkým nám daj kartu. Ty nás zarezeš. To je neskutočné. Je to ťažké, teraz aj ľudia, ktorí nešportujú, nech vidia, ako ťažko sa dá ovládať v takomto stave. Harris Gavin bol ten prvý asistent, ktorý poradil tomuto mužovi, že to penálta nemala byť. No a teraz je tu smutný koniec pre Adama Zreláka, ktorý skóroval v Zlatých Moravciach, ktorý dnes predviedol veľmi dobrý výkon aj potom, ako mu už nemohol pomáhať na trávniku Ondrej Duda. Naši už len s 9 hráčmi. Vylúčený Duda, vylúčený Zrelák. Potrebujeme skórovať. Tá minúta. Taliani prežili klinickú smrť a zahral si aj Ivan Galat. Áno, však je to. Z 20 trénerov 19 by toto urobilo takisto za takéhoto stavu. No, aj on ide na tribúnu. Bohužiaľ, on to ako, čo sa týka pravidiel, rieši tieto veci dobre. Áno, ale z čoho to vyplýva z tej nezapískanej 11-ky? Tak Ivan Galat by rozhodcu najradšej vyťahal za ucho. Tak už máme prakticky
4 vylúčených, 2 hráčov, trénera a vedúceho mužstva. Smiešná postavička v červenom menom Steven McLean posledný krát fúkla do píšťalky. Odveta baráže o Euro 2015 sa končí a Slovensko v nej prehralo s Talianskom 1-3 po úvodnom výsledku 1-1. Zo Zlatých Moraviec prichádzajú slzy nielen Richarda Lásika, ale aj ostatných našich hráčov.